Dobrý deň. Toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a o tom, ako si ho udržať. A ja sa volám Marcela Fuknová. Kedy ste naposledy boli na preventívnej prehliadke? Patrite medzi ľudí, ktorí k lekárovi nejdú, pretože sa bojíte, že vám niečo nájde a radšej nikam nejdete? Alebo si myslíte, že ste zdraví a žiadnu prevenciu nepotrebujete? Obyčajná preventívna prehliadka vám pritom môže zachrániť život. O tom sa dnes budeme rozprávať aj s pani doktorkou Adrianou Šimkovou, ktorá je hlavnou odborníčkou Ministerstva zdravotníctva pre všeobecné lekárstvo a všeobecnou lekárkou v Pezinku. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani doktorka, situácia na Slovensku, čo sa týka preventívnych prehliadok, naozaj nie je dobrá. Na preventívne prehliadky chodí necelá tretina ľudí, nejakých 27 Aké sú dôvody? Prečo je to podľa vás tak? Naozaj sa ľudia boja Áno, jedna z možností môže byť to, že naozaj ten pacient sa bojí pri lekárovi, že mu niečo nájde. Na druhej strane môže to byť, že pacienti možno aj nevedia, že majú nárok na preventívnu prehliadku. Možno si uvedomujú, že boli cez zamestnávateľa na preventívnej prehliadke a to je postačujúce. Alebo chodia k špecialistom aj nielen jednému alebo viacerým a tým si myslia, že keď im zoberú krv, vyšetrí ich pán doktor alebo pani doktorka, že, že to. Stará. Stačí, ale, ale nestačí, pretože máme naozaj v ambulancii skúsenosti, že aj takíto pacienti musia priznať na preventívnu prehliadku. Uh -huh. o, to znamená, že to, že chodí pacient k špecialistovi, nestačí? Nestačí. Uh -huh. o... Skúsme si rozobrať tie dôvody vlastne. Keď sa ľudia teda boja, bojím sa toho, že mi lekár niečo nájde, tak teda radšej nikam nejdem a ono sa to nejako vyrieši. Ale takto to asi nefunguje. Nie, ono sa to nevyrieši. Keď si predstavíte, že máte nejaký problém, vždy musí aby ste ho vyriešili, musí ísť na to nejaká cesta alebo byť nejaké páky. Takže hasiť niečo, keď už máte napríklad nejaké vážnejšie onkologické ochorenie alebo iné zápalové ochorenie, ktoré by ste mohli zachytiť včas, aby ste sa nemus nemuseli dostať až do a komplikácií. Ak si napríklad zoberiem napríklad len obyčajný v úvodzovkách vysoký krvný tlak, možno aj diváci vedia, že niekto skončil v nemocnici, mal ciemnú mozgovú príhodu a infarkt, ale dovtedy bol zdravý. No on bol zdravý, pretože máme ochorenia, ktoré v vodzovkách nebolia. Čiže tým pádom oni sa prejavia až komplikáciou. Ľudia často tie preventívne prehľadky podceňujú. Oni si myslia, že mi my tam odmerajú tlak, odvážia ma, zistia mi nebodaj, že som pribral od minula, v doktor mi vynadá, že fajčím, ale takto to asi nie je. Čo všetko by mala tá preventívna prehliadka obsahovať a čo môže lekár pri nej zistiť? Vy ste spomínali ten vysoký krvný tlak. Čo môže zistiť teda? Uh, ja by som to točila opačne, že niektorí si myslia, že keď im ja zoberiem krv, že to je preventívna prehliadka, ale vôbec nie, pretože uh, uh, lekár musí toho pacienta vidieť, čiže pacient musí prísť uh, k lekárovi, pretože niekedy naozaj mi uh, napovie, že ten uh, pacient je chorý alebo niečomu je uh, fyzikálne vyšetrenie. Čiže ja si pacienta pozriem, šetrím, popočúvam, popreklepkávam, porozprávam sa s ním, to je tiež dôležitá súčasť, pretože máme nejaké rodinné ochorenia, alebo ktoré už mali naši starí rodičia alebo rodičia, čiže aj podľa toho ešte ma to naviguje a, a laboratórne hodnoty môžu byť dobré a pacient je Čiže preto je dôležité, aby ten pacient prišiel. A keď som hovoríme o tom, že čo musí mať pacient vyšetrené alebo ako by mala byť náplň preventívnej prehliadky, tak sú stanovené zákonom to, čo musí mať pacient urobené, pretože každý, každý pacient musí mať niečo bazálne, čiže to základné. A keď už pacient potrebuje niečo navyše, to sa vlastne odvíja od toho, že či už pacient je pre niečo sledovaný u toho všeobecného lekára, respektíve aké má momentálne ťažkosti, Čiže to, že lekár mi nevyšetril to alebo to, tak lekár rozhoduje o tom, čo bude mať pacient vyšetrené, čiže na základe tých ťažkostí, pretože máme určité aj vykazovanie pre zdravotné poisťovne, ktoré sú naviazané na ten jeden výkon. Ale samozrejme, keď pacient má ťažkosti, buď laboratórne parametre alebo iné zobrazovacie vyšetrenia sa naindikujú podľa teda už aktuálneho stavu pacienta. Poďme si povedať možno naozaj niektoré ochorenia, ktoré sa dajú pri preventívnej prehliadke zistiť. Vy ste spomínali vysoký krvný tlak v takých tých častých. Ktoré ďalšie to sú, na ktoré by človek normálne neprišiel, ak by k tomu lekárovi nešiel? Naozaj ten vysoký krvný je taký, ktorý neboli. Zase ďalšie ochorenia máme tzv. metabolické ochorenie. Máme napríklad cukrovku. Čiže tiež neboli a môže sa prejaviť až nejakými komplikáciami a to vieme zistiť napríklad len z krvi. Mm -hmm. Že pacient má napríklad vyšený cukor krvi nalačno, respektíve potom viem zistiť aj pečeňové ochorenia. Tiež pacient nemusí mať zatiaľ do začiatku žiadne prejavy buď už na koži alebo v moči alebo na očiach a už pacient môže mať nabeh na ochorenie pečenie, respektíve aj obličkové ochorenia, tak to tiež keď viem zistiť z z krvi, jednak viem aj zistiť moč, prípadne nejaká infekcia, viem zistiť zápal v tele. Čiže to sú také základné veci, ktoré by som vedela vyšetriť alebo zistiť ešte možno v začiatku, keď pacient nemá tie ťažkosti. Mm -hmm. Čo chcem zdôrazniť, že pri preventívnej prehliadke je naozaj dôležité vykonať od určitého veku aj tzv. Že stolicu na okultné krvácanie. A toto je ten test, ktorý nerobia špecialisti, respektive keď sú napríklad sledovaní alebo ja neviem, internisty, keď už sleduje si ho gastroenterolog, mm -hmm. samozrejme, oni sa robia, ale toto je vlastne aj v náplni všeobecnej preventívnej prehliadky a nárok majú na, na vyšetrenie, toto vyšetrenie pacienti od 40. roku veku. Štandardne sa to robí od 50. roku, ale v hlavnici aj cez zdravotné poistenie vlastne všetky, ktoré tu máme, vlastne uhrádzajú tento výkon pacientovi alebo poskytovateľovi už nad 40 rokov, pretože ako vieme, nádorové ochorenie čiereva je vlastne tá topka ešte po tých teda, srdcovodsievnych ochoreniach alebo z tých nádorových nádorov. Na na Čiže je to takým paradoxom, pretože my máme veľmi dobre rozpracované v rámci týchto preventívnych prehliadok aj vyšetrenie stolice, ale niekedy sa stretávam s tým, že naozaj tá stolica ako keby bola takým zvláštnym materiálom, že každý si dá zobrať krová stolicu. Mm, to, to, je, to je dosť také, neviem, pre tých pacientov taký možno nejaký diskomfort alebo niečo také má s tým niekedy problém. Ale Prečo naozaj, je to, je to úplne, test, ako... úplne jednoduché, dokonca si ho vedia spraviť aj pacienti aj doma, mm -hmm. respektíve prinesú do ambulancie vzorku stolice, teraz spustile zdravotné poistovne pre pacientov, ktorí neabsolvovali vyšetrenie stolice na skryté krvácanie za určité obdobie, pretože nebola vykázaná alebo nebol vykázaný tento výkon na zdravotnú poistovňu, tak aby pacienti neboli je prekvapený, že im príde nejaká obalka s nejakým testom a že ho majú odniesť všeobecnému lekárovi. Možno, že ak ľudia celkom nevedia, že o čom je tento test, čo vlastne sa dá pri ňom zistiť. Test na okultné krvácanie, to znamená na skryté krvácanie do stolice, môže u človeka zistiť čo. Uh, môže zistiť to, že napríklad, uh, že v tom čreve už prebieha nejaký proces, ktorý je vlastne ako predonkologický alebo prednádorový. Čiže a to je vlastne to, čo chceme. Uh, najmä u takých uh, uh, preventabilných nádorových ochorení, ako je napríklad nádor krčka uh, maternice u žien, keď chodia pravidelne na ten stier, tak vedia zachytiť tzv pred onkologické alebo pred nádorové štádia. Štády. Presne aj takto to funguje pri tom čreve, pretože aby, sme, aby sa to ochorenie rozvinulo do, už na štádiu nádoru, respektíve už nejakých metastas, to je uh, aj 5 rokov. Hej. Čiže uh -huh. sú zriedkavé prípady, keď to je rýchlejšie, ale štandardne, keď hovoríme priemer, tak to trvá tých, tých 3-5 rokov. Čiže ak ja nájdem takéto, alebo to, tá stolica je pozitívna na to okultné krvácanie, tak pacient je odoslaný na kolonoskopiu, kde potom dochádza k tomu, že keď vidí ten gastroenterok, ktorý robí kolonoskopiu, napríklad môže vidieť polypy, rôzne nejaké možno zápalové zmeny, robí sa histológia. Čiže a tie polipy sa odstráňa, čiže pacient je ošetrený a odchádza domov. Čiže toto potom sa chodí teda v pravidelných intervaloch, už ako na riadi špecialista na tieto kolonoskopie, že pacient je vlastne ochránený pred tým, aby z toho bežného alebo nejakého začiatku ešte benigného polipu stal Polyp možno aj teda neskôr um, nádor, ktorý vlastne môže naozaj metastazovať a urobiť teda komplikácie, ktoré my sa teda môžeme vyvarovať. Spomínate si, pani doktorka, z vašej praxe na človeka alebo na taký prípad, že prišiel človek na tú preventívnu prehľadku, odhodlal sa, prišiel, cítil sa zdravý, mal pocit, že je v poriadku a našli ste mu niečo vážne? Uh, určite mala som paradoxne si je to jednak mám aj prípad u, u mladých uh, teda u mladého pacienta, ktorý mal myslím že 44 rokov, tiež prišiel na preventívnu prehliadku a robili sme mu aj stolicu na okultné krvácanie, uh, bola vysoko pozitívna. Ako mm. takže, uh, čiže tej krvi tam bolo... čiže bola, mm -hmm. veľa, veľa, krvi a bol odoslaný aj na gastroenterologické pracoviska, potom ho riešili na onkológii, ale, ale našťastie to bolo tak, že, um, bolo to ešte to pred nádorové štádium, čiže to bolo to dobré, lebo keď si predstavíte, to pacient v produktívnom veku a možno keby sa to robilo až tých 50 rokov, už to mohol byť nádor. Ale máme napríklad aj u starších pacientov, ktorí prišli a naozaj ich poslali na kolonoskopiu a krvný obraz mali v poriadku. Uh -huh. Čiže to krvné, tie červené krvinky boli v poriadku. Čiže a ten únik krvi nebolo vidno. Nebolo vidieť, obráze. ale ani na krvnom uh -huh. obraze. Čiže to je to ďalšie, čo kontrolujeme aj krvný obraz, čiže počet bielých krviniek, červených krviniek, krvných doštičiek a pacient teda mal nádor čreva. Čiže niektoré ako chcem zdôraziť, nie všetko nám odhalia laboratórne vyšetrenia, ale keď aj s tým pacientom rozprávame, pretože už také, že v rodine mal niekto nádor červa okolo 50 alebo 60 už sú tam nejaké také akoby červené vlajky, mm -hmm. aj to nás vie upozorniť. A keby ten test vyšiel možno aj tak trošku ako keby nesignifikantne, ale toto sú také uh, markery, ktoré vlastne posúvajú toho pacienta do vyššieho rizika. Čiže taký a potom človek týke, by si mal dávať o to určite, väčší pozor. Určite mm -hmm. a vlastne by sa tomu nemal vyhýbať a nepovedať si, že však moji rodičia, ja neviem, buď nemali s tým ťažkosti, alebo, alebo Veľakrát sa stáva, že pacienti, ako keď už narazom na tie riziko, je to aj fajčenie. Mm -hmm. hej, čiže, a ja len fajčujem, aj môj starý otec fajčil, nemal rakovinu plúca a teraz, ja viem, no ale štatisticky je naozaj dokázané, že pacienti, ktorí fajčia, alebo ľudia, ktorí fajčia, majú vyššie riziko vyskytu rakoviny plúca, ale nielen rakoviny plúc, to si ľudia neuvedomujú, ale napríklad aj traviacie sústavy. Čiže pážerák a také, a sú to naozaj veľmi nepríjemné e, diagnózy. Vo mnohí ľudia hovoria, že už keď im ten všeobecný lekár niečo nájde na tej preventívnej prehliadke, nemajú ako keby šancu sa dlhý čas dostať k špecialistovi. Je to aj podľa vás tak, alebo môže s tým ten všeobecný lekár niečo urobiť? keď napríklad áno, teraz napríklad na ministerstve zdravotníctve sa definuje cesta pacienta, že keď má pacient pozitívnu kolonoskopiu, tak napríklad do mesiaca, alebo do dvoch mesiac by ju mal absolvovať. Sú naozaj také, také výkony, ktoré naozaj opačne pacienti sa dožadujú, že chcú ísť rýchlo veľmi mm -hmm. špecialistovi, ale oni niekedy počkajú. Čiže sú odložiteľné. Samozrejme, ak ten pacient je naozaj vysokosúspekný, alebo už vidím na tom pacientovi, že potrebuje skôr tú kolonoskopiu. Ja som sa ešte s tým nestretla, keď ja zavolám lekárovi na kolonoskopické pracovisko, opíšem ťažkosti pra pacienta a prečo indikujem kolonoskopiu, aby mi tú kolonoskopiu nespravil e, skôr, ako keby si ten pacient zavolal a objednaval sa na vyšetrenie, pretože ten pacient nevie to tak povedať, nevie to tak vysvetliť a tým pádom je to potom také nepochopené slovo, čiže on sa môže dostať len týmto štýlom, že tá, e, ten výkon je možno urobený neskôr. Čiže keď je takéto niečo, tak zvyknem volávať. Čiže to je ten váš vklad vlastne. Ano. A mnohí všeobecní lekári sa takto snažia, vy sa tiež snažíte, ja viem, <sík> volávať tých pacientov na tú preventívnu prehliadku. Osvedčilo sa vám niečo, čo na ľudí funguje? Veľmi sa mi osvedčilo, ak napríklad niekto, niekto no, zdravotná sestra alebo niekto z ambulancie zavola, či už je to lekár alebo teda, ako som spomínal, zdravotná sestra, vtedy aj tých, tých reakcií, že neprídem na odbery alebo neprídem na preventívnu prehľadku, je menej. Samozrejme sú takí odolní, ktorí povedia, a ja neprídem, viete čo? Mm -mm, nie, nie. Alebo teraz som mal uh, preventívnu prehľadku cez pracovnú zdravotnú službu, teda pre, pre zamestnávateľa. Takže aj to sú z jedných dôvodov, ale naozaj, keď je tam ten osobný vstup, teda, že ako keby ten lekár prejavil o to záujem, aby ten pacient prišiel, to je taká iná zložka. A dokonca je to viac efektívnejšie, ako keď je zdravotné poistovne posielajú ako nejaké, nejaké pozvánky a, alebo pripomienky, čo na druhej strane pomáha, lebo musíme si rozdeliť, že máme takých pacientov, takých pacientov, takých pacientov a my musíme sa snažiť pôsobiť na každú tú kategóriu tých pacientov, na čo v na úvodzovkách čo, na čo zaberajú, aby sme ich teda priviedli do tej ambulancie a absolvovali preventívnu prehliadku. Čo si, pani doktorka, myslíte o systéme malusov a bonusov? To znamená, že človek, ktorý by neprišiel na preventívnu prehliadku, by bol nejakým spôsobom postihnutý, dajme tomu v, pri preplácaní nejakých, nejakých výkonov, alebo by naopak bol motivovaný, že by mal, ja neviem, nejaké zľavy na, na nejaké výrobky prípadne? Čo si myslíte o tomto? Uh, určite také, je to, je to taká, ďakujem za otázku, ale no, je to niekedy tak na zváženie, že či treba tú palicu tak, že, že tak keď, ne, keď neabsoluješ, nebudeš mať. Uh, ja som toho názor, že vždy sa treba tak nejako rozumne, rozumne dohodnúť. Uh, zas na druhej strane, keď si zoberiem stomatologické, teda preventívne príhľadky u Zubara, tam tie prevencie, keď boli to, že pacienta potom si musel za ošetrenie priplatiť u toho zubného lekára, tak chodilo čoraz viacej ľudí na preventívne prehľadky, pretože keď vás boli zub, tak to dáte, akože to, to musíte ísť poriešť, lebo to ako nespíte, je vám ťažko. Čiže ja som teda taký človek, že snažím skúsať sa presvedčiť, že prídite nejakými inými možno ja som aj rozmýšľal, že ako by sa dalo tak motivovať jedine Osveta, musí byť naozaj hmm. veľmi dobrá osveta. My sme, e, ako, myslím, Slováci, nie sme na takej, e, nie sme tak stotožnení alebo nerobíme tie preventívne prehľadky, Môžu nám byť napríklad vzorom e, tie severské krajiny. Tam to berú ako samozrejmosť. Ako Prečo to tam funguje? Ako, máme iné myslenie? E, e, možno sa aj k tomu svojmu zdraviu sa staráme hmm. e, e, inak dá sa povedať, tam už je to roz... všetko chce čas. Oni boli možno si išli troška v tom zdravotníctve, lebo každé zdravotníctvo je špecifické. Aj teraz, keď robíme napríklad reformu všeobecného lekárstva alebo tej primárnej zdravotnej starostlivosti, keď som mala prehľad, že ako to funguje v Nemecku, ako to funguje napríklad v Polsku, v týchto severských krajinách, tam sa to naozaj niekedy diametrálne rozlišuje. A keď teraz robíme na tom, tak napríklad aj v Anglicku, niekedy, ja by som teda nechcela byť pacient, ktorý chodí v Ang Anglicku, k lekárovi, pretože keď sa mi stávajú, že pacienti prídu, keď boli napríklad z Pezinka a niekedy ku mne chodili a pracujú zahranične alebo odišli, tak oni si veľmi radi pripratia nás za preventívnu prehliadku na Slovensku a sú úplne prekvapení, že prečo tí naši pacienti nechodia na tie preventívne prehliadky, keď to ešte majú uhradené a zase tam, tam, tam je to problém, tam sa ani nedostanú k tomu všeobecnému lekárovi, tam ich objednajú a keď majú bolesti hrdla tak prídete o týždeň a takto taký reálny prípad bol, že pani naozaj bolo hrdlo, mala ťažkosti tam vám ani antibiotika nedajú tam musíte mať už naozaj veľkú indikáciu a táto pani konkrétne došla aj do pezinka, že už ju tak bolo hrdlo a lekár dostala až termín za 10 dní a skončila na uh, ušlonosnej krčnej klinike, mm -hmm. že mala absces, že mala mm -hmm. hnísavé ložisko ktoré museli ošetrovať. takže uh, u nás by takýto patent sa určite dostal k lekárovi a určite by sa dostal k tomu aj tomu špecialistovi skôr. Čiže my nemáme zlú zdravotnú starostlivosť v porovnaní s niektorými krajinami, len ja si myslím, že musíme sa zamerať aj na svoje zdravie, viac o seba starať, nebyť taký lahostajný a čo môžem absolvovať u toho lekára, aby som urobil nejakú tú prevenciu, aby som nezostal niekde. Teda na tej ceste medzi zdravím a medzi tou chorobou, čiže urobiť niečo preto, aby naozaj som zostal čo najdlhšie zdravý, pretože si zoberieme, keď už zoberieme o tom psychologickom alebo duševnom zdraví, takže každá takáto vážna choroba nepostihuje len toho, ktorý ju má, ale aj tú rodinu. Čiže tým pádom musíme myslieť aj na svojich príbuzných, že keď ja naozaj bude aj ekonomicky, hmm. ale to postihne celú rodinu. Jasné. Ten záujem o tie preventívne prehliadky je možno v súčasnosti ešte nižší, než bol, pretože sme tu mali korunu a mnohí ľudia v, sa obávali prísť do tých ambulancií. Na jednej strane ľudia hovorili, že sú lekári, ktorí ordinujú len cez telefón, že sa k nim nevedia dostať, že dlhodobo sa nevedeli dostať k lekárovi. A na druhej strane sú ľudia, ktorí sa v, obávajú nákazy a neprídu. Vaša skúsenosť je aká? Uh, verím, že ľudia musia byť troška aj zmetení, pretože naozaj všeobecní lekári mali, mali nariadenie, že v čase ešte v tej prvej vlne, že nerobiť, polo to trvo, trvalo to asi mesiac, že nebudeme robiť uh, preventívne prehliadky. Potom sa to zmenilo, takže sme preventívne prehliadky uh, mohli robiť. Len uh, je taký stav, že my ešte sme uh, <laughs> nestihli spraviť ani z tej, z tej prvej, z tej druhej tej preventívne prehliadky tých, čo mali nárok a už tí, čo mali a už zase nárok, tak je problém jedna kapacitný, lebo tá kapacitná priepustnosť tej ambulancie je naozaj aj obmedzená. Čo sa týka aj v rámci preventívnych, tak sme si treba uvedomiť, že niektorí všeobecní lekári aj predoperačné vyšetrenie stav, starajú sa pacienta s vysokým krvným tlakom. Čiže ten tlak tých, tých pacientov na ambulancie je, na, je naozaj dosť náročný, ale ja stále tvrdím, že vždy si treba z, z tých ordinačných hodín vyčleniť minimálne na jednu hodinu. A jednu hodinu, aby, aby urobil tú preventívnu priehľadku u, u tých pacientov, ktorí na to má, majú nárok. Čiže treba, je to niekedy len o manažmente, ako, ako tí pacienti aj prístupujú k tej preventívnej prehľadke, ale z mojej skúsenosti ja aj pacientovi dám preventívnu, termín na preventívnu prehľadku, lekár ho čaká a pacient nepríde. Mm. Čiže toto sa stávalo pred covidom alebo pred koronou nie tak často ako teraz. Takže neviem, môže to byť strach, možno zas nejaká taká lahostajnosť voči sebe, ale je to aj také voči tomu lekárovi, keď očaká, že urobí tú preventívnu si na ňo rezervuje čas. Čiže a zase musia pacienti uvedomiť, že keď oni neprídu, na ten čas mohlo byť vyšetrený alebo urobená prevencia pre niekoho iného. Čiže tým pádom je to, je to naozaj problém. Čiže keď už som na tú preventívu, tak aspoň prídem a aspoň 24 hodín, keď nemôžem, ak to je naozaj, že neskončím v nemocnici, ale nemám závažný problém, treba kontaktovať toho, toho lekára a zrušiť ten termín na preventívnu prehliadku. Niektorí lekári bijú na poplach, alebo hovoria, že Vynechanie preventívnych prehliadok zvýši počet onkologických ochorení zistených neskoro, v neskorom štádiu. Mm. Je to tak, že prichádzajú tí pacienti s rozvinutými onkologickými ochoreniami? Zaznamenali ste to? Mm, určite, uh, a určite to príde ešte, ešte vo väč väčšej vlne, mm -hmm. pretože stále tu máme uh, COVID, takže um, tam tie preventívne prejakoznospéma boli obmedzené, vyšetrenia možno iných lekárov boli teda obmedzené, aj, aj samotní lekári boli, boli chorí, čiže je ten tlak je, je, je vysoký a budeme sa s tým musieť nejako vysporiadať. Teraz je tu koronakríza kríza, potom bude kríza zase ďalšia. Čiže... Ale stále sa vráciam, že srdcovo ochorenia a onkologické ochorenia majú veľmi veľa spoločných rizikových faktorov. Uh -huh. Čiže ak ja už začnem teraz robiť s niečo s mojimi rizikovými faktory, napríklad aspoň, teda prestanem fajčiť, respektíve sa to stačiť snažiť nejako eliminovať. Začnem si upravovať svoju hmotnosť, možno sa zdravšie stra stravovať, nejaká tá psychohygiena a, a začnem sa venovať viac sebe, tak už teraz niečo robím pre seba, hmm. aby sa mi to v budúcnosti neodzrkadlilo na nejaké. je niečo, čo by ľudia ano. mohli urobiť pre seba, dajme tomu medzi tými preventívnymi prehliadkami doma. Určite, určite. Hej, to, že sa ľudia napríklad obávajú, že ten doktor im povie, že ale vy by ste nemali fajčiť, alebo mali by ste schudnúť, je to skutočne tak. Ja som mala napríklad aj pacientov, že e, sa tak e, báli, Korony, že na koronu, že hlavný rizikový faktor tam bola obezita. Čiže mm -hmm. oni tak schudli, že aby, aby si aspoň nejaký rizikový faktor uh, znížili, že, že schudli. Čiže, Ej, to, čiže malo pozitívny zas, to malo zase pozitívny, pozitívny vplyv. Takže ja dúfam, že tí pacienti, je to všetko len o nás. Je to všetko len o nás, my sme každý zodpovední za svoje zdravie. Čiže my musíme, a ja hovorím stále, že musíme sa začať mať radí. Lebo keď si predstavím tých ľudí naozaj, keď niekto fajčí, je veľký a ešte do toho nejaký alkohol, niečo tak asi sa z seba nemá rád, možno, že má ešte aj tie duš, duševné problémy, pretože to je taká spojená nádoba. Keď už je pacient silný, začne boleť koloby, potom je z toho zničený, pôjde psychiatrovi, dá antidepresíva antidepresiva a to znova priberá z tých liekov, takže to je taký začarovaný kruh, kruh a kým ho ja nejako pretnem a začneme sa točiť nejakým iným spôsobom, to trvá. Takže vždy je to len u nás. Hmm. A pani doktorka, keď sa teda niekto rozhodne, dajme tomu, že ide na tú preventívnu prehliadku po rokoch, mm -hmm. že ide po piatich rokoch, po 7, po desiatich, má to význam? Má význam, aby sme išli, aj keď sme takto dlho neboli? Ja, určite, to tu chcem zdôrazniť, že treba ísť. Treba, uh, niektorí majú obavy pacienti, že čo mi ten lekár povie, že som nebol 5 rokov, bude mi nadávať, alebo niečo taký strach, nie, túto strach nemá žiadna ako každý pacient, ktorý nebol a prosím pacientov, ktorí neboli dlhší čas nech prídu na tú preventívnu prehliadku robia sa tam veci, ktoré naozaj môžu vám zachrániť život Ďakujem pekne pani doktorka uh, Ďakujem za rozhovor Ja ďakujem